na pokraji jedného veľkého mesta, vo vysokom dome. Takmer tam, kde sa strecha so strechou stretávajú, v podkrovnej izbietke za oknom plným kvetov, žila jedna babička a dve deti. Dievčatko sa volalo Gerda a bolo babičkinou vnúčkou. Chlapec Kai stratil oboch rodičov, keď mal 3 roky. Ujala sa ho babička a vychovala ho ako svojho. Plakávala nad ním, keď chorľavel, a radovala sa, keď vyzdravel. Prirástol jej k srdcu práve tak, ako aj Gerda. Cez deň, kým deti chodia do školy, robia si úlohy a hrajú sa, chodí babička pracovať. Posluhuje, je práčkou, vie ušiť tie najkrajšie šaty, upiecť perníčky a uspať aj tie najneposlušnejšie deti. Ľudia o nej hovoria, že má zlaté ruky. A večer, keď sa na mesto spustí hviezdnatý závoj tmy, vracia sa babička z práce domov. Počkaj. Počuješ? Čo je? Schody vrskajú. Máš pravdu. Ale ako veselo vrskajú. Pamätáš? A raz, keď prišla suseda k nám žalovať, že som jej snehovou guľou rozbil oblok, tak vrskali celkom inakšie. Pamätám sa. Vtedy vrčali ako besné psy. A teraz? Keď po nich ide naša babička... Schody si spievajú ako husličky. Babička! Babička, ponáhľaj sa! Ale ako sa môže ponáhľať? Bývame až pod samou strechou a babička už je taká staručka. Ešte je ďaleko, asi ma nepočuje. Babička! Babička, rýchlejšie! Počuješ, babička? Rýchle, rýchle! Už klokoce voda v čajníku. Už je tu. Už si utiera nohy o rohošku? Už si vešia kabát v predizbe? Babička! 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 No, už som aj tu. Tak veľmi sa vám za mnou cnelo. A neboli ste pridlho vonku? Je tam mraz, že až, aby ste neprechladli. Snehová kráľovná zasa vyčíňa. Sadni si do kresla, babička. Tak. Aká kráľovná? Snehová, dievčatko moje. Snehová. Lieta tam, kde sa najviac chumelí. Je zo všetkých vločiek najväčšia a najkrajšia, ale nikdy nezostane ticho ležať na zemi. Naopak, zlietne hore a zmení sa na krásnu, nežnú kráľovnu. Jej oči žiaria ako hviezdy, ale nie dni šťastia ani lásky. Sú z ľadu. A je dobrá? Dobrá. Je prísna. Raz, ale to bolo už dávno, veľmi dávno, žil jeden zlý čarodejník. Čím horšiu vec sa mu podarilo vykonať, tým bol veselší. Ale najveselší bol, keď sa mu podarilo zhotoviť zrkadlo, ktoré malo tú vlastnosť, že všetko dobré a krásne sa v ňom zmenšilo a všetko ničomné a zlé sa v ňom zväčšilo. Najkrásnejšie krajiny v ňom vyzerali ako uvarený špenát a najlepší ľudia sa stávali škaredými. Chodil vám ten čarodejník po svete a tvrdil, že až teraz ukáže, ako naozaj vyzerá svet a ľudia. Napokon nebolo na svete človeka, ktorého by nebol v tom zrkadle spotvoril. Raz za krutej zimy postretol čarodejník snehovú kráľovnú.
Závidel jej on preveľmi jej chladnú krásu i chcel jej podstrčiť pre tvár zrkadlo. Ale ako sa k nej priblížil, kráľovná pozrela na neho svojimi ľadovými očami tak prísne, až čarodejníkovi stúhli ruky pod tým pohľadom a zrkadlo mu z nich vyklzlo rovno na zem. Roztrieštilo sa vám ono na tisíce a tisíce drobulinkých kúskov. Potrestala kráľovná čarodejníka, ale črepinky zo zrkadla, niektoré menšie ako zrnko prachu, splínuli so snehom. Poletujú s vločkami šírym svetom a keď vletia ľuďom do očí, uviaznú v nich. A takí ľudia vidia všetko prevrátené, alebo si všímajú len zlých stránok, pretože každá črepinka si uchovala moc zrkadla. Tak veru, deti moje. No poďme, uvarím vám večeru. Ale ona nie je zlá. Snehová kráľovná. Zlá nie je, ale miesto srdca má kus ľadu. Ľudské teplo sa pri nej stráca. A to je zlé. A môže prísť aj k nám? K nám nie. Len občas večer, keď blúdi ulicami, nazrie aj do nášho obloka. A vtedy nám zamrzne tak krásne, ako by ho kto si kvetmi pomaľoval. Ja by som ju chcel spoznať. Nepokúšaj, chlapče. Koho sa dotkne, nepocíti viac šťastia. A zabudne mať rád. Ja sa nebojím. Babička len tuhšie pritisla Kajovú hlavku k sebe a nepovedala nič. V ten večer jej oči často znepokojene zablúdili k obloku. Kvety na sklách boli čoraz hustejšie a nepriehľadnejšie. Snehová kráľovná sa snažila uzrieť chlapca, ktorý ju svojimi slovami rozhneval tak, že sa jej krásne čelo zamračilo a mrazy udreli tak silno, až zaprašťali ľady na rieke. Večer čo večer sa chodila pozrieť na toho odvážlivca a čím bližšie podišla k obloku, tým viac ľadových kvetov rozkvitalo na skle. A raz... A 3 je 12. Tá Gerda, môžeme sa aj sankovať, všetko máme hotové. Počkaj, ešte si vložím písanku do tašky. A keď sneží? Určite prestalo. Počkaj, pozriem sa oblokom. Au, au. Čo robíš, Kaj? Zatvor ten oblok, počuješ, pozor. Au, au. Všetko sa nám rozletelo. Čo sa ti stalo, Kaj? Bolí ťa niečo? Niečo mi padlo do oka. Ukáž? Nič tam nemáš. Asi to bola len smietka, ale už je preč. A bolí ťa to oko? Čo by ma bolelo? Nič mi nie je. A daj mi pokoj. Ale Kaj! Kaj! Nemôžem ťa už počúvať. Ako to rozprávaš? Si oporná, keď fňukáš. Kaj, prosím ťa. Ak ešte raz takto zvrieskneš, vytrhám ti vlasy. Čo je? Čo sa ti stalo? Chceli sme sa predsa aj sánkovať. Áno, aj sa idem. Kaj, počkaj na mňa, počuješ? Kaj. Gerda. Ideš sa sánkovať? Poď, zvezieme sa spolu. Nevidela si Kaja? Kaja spúšťa sa z vrchného svahu s veľkými chlapcami. Ale to nesmie. Babička nám zakázala. Ešte sa mu niečo stane. Počkaj ma tu, dobre? Gerda, kam bežíš? Nechoď za ním. Počuješ? Nech sa s ním nehrá. Dnes je protivný. To nie je pravda. A veru je, iba sa chvastce a posmieva. Hneď sa vrátim. Ako chceš. Kaj! Kaj! Uhni! Au! Ty
ja ti takú... Nepočula si, že vášu hľuď? Kvôli tebe som sa prevrátil. Nestalo sa ti nič? Vieš, že sa nesmieš spúšťať. Kaj, prehral si! To neplatí! Aj tak som rýchlejší. To všetko kvôli tebe. Zmizni! Poď na dolný svah! Daj mi už konečne pokoj. Kaj, nebuď taký ja! Dobrý deň, Kaj. Chceš byť rýchlejší ako ostatní chlapci? Kto ste? Kaj, to je. Privieš si sane za moje a uvidíš. Nie, nechcem. Máš strach? Ja? Nemám. Tak privieš sane. Kaj, nerob to, nikam nechoď. Babička sa bude o teba báť. Hlúposti. Idem. Gerta, dievčatko moje, nesedí už toľko pri tom okne. Pozri, ako krásne svieti slniečko. A ty si stále iba doma. Aj všetky kvietky už rozkvitli. A ty sa nechceš ísť na ne ani pozrieť. Čakám, Kaja. Čo keď príde a nikoho tu nenájde? Nevráti sa nám už ten vtáčatko moje. Nevráti. Psst. Počuješ? Vrzgajú schody. To je Kaj! Kaj! Nik tam nie je. Nebuď smutná, Gerduška. Pekne sa hraj. A ja si idem po robote. Nik neverí, že sa Kaj vráti. Vravie, že zahynul. Ale to nie je pravda. On musí žiť, musí. Možno, že ho tá pani nechce pustiť domov. Možno potrebuje, aby mu niekto pomohol. Áno, áno, určite mu treba pomôcť. A ja? Ja ho musím nájsť. Nevydržala Gerda dlhšie čakať, obula si nové topánočky, napísala odkaz pre babičku a vybrala sa hľadať Kaja. Šla dni a noci, prešla veľa miest, veľa dedín, na kúsok zašla i do čierneho lesa. Na prašných cestách topánočky už takmer zodrala, ale Kaja nikde nenašla. Teraz už viem, ako je to, keď je človek sám. Nikto sa ma neopýta, Gerda, chceš jesť? Nikto mi nepovie, Gerda, ukáž, či nemáš horúčku. A nikto sa neopýta, čo ti je, prečo si dnes taká smutná. Keď stretne živú dušu, hneď je veselšie. Pohovoríš si, dá ti najesť, ale tu nedá ni človečika. Idem už od včasného rána a nikoho som nestretla. Krá, krá, krá. Dobrý deň, dievčatko. Dobrý deň, pane, ale... Prepáčte, nehodíte do mňa palicu? Pravdaže nie, ale... To je výborné. Ani kameň? Ani kameň a... Vôbec nič? Vôbec nič. Nechcem vám ublížiť, ale kto ste, pane? Krá, krá. Dovoľte, aby som sa vám čo najúctivejšie poďakoval za prekvapujúcu láskavosť, ktorú mi preukazujete. A zároveň sa vám predstavil. Som kráľovský havran.
Hovorím vznešene, lebo som vyrástol v kráľovskom parku. Zdá sa mi, že nie ste z týchto končín. Nie, prichádzam zďaleka. A prečo ste taká smutná? Som dobrý havran. Možno by som vám mohol pomôcť. Ach, keby ste mi mohli pomôcť nájsť jedného chlapca. Chlapca? No to je zaujímavé. Hľadám chlapca, s ktorým som vyrástla. Žili sme s babičkou šťastne až do minulej zimy. Ale vlani v zime priviazal sane o veľké sane krásnej pani v bielom kožuchu a odvtedy ho nik viac nevidel. Volal sa Kaj. Ó, Kaj? Vari, ho poznáte? Videli ste ho? A viete, čo sa s ním stalo? Kde je? No nie tak rýchlo. No, má modré oči? Má. A dlhšie svetlé vlasy. A ničoho sa nebojí? Nebojí. A kde je? Na zámku. Donedávna bola naša princezná veľmi smutná, pretože nemala kamaráta, s ktorým by sa mohla hrať. A tak kráľ vypísal súťaž o najsmelšieho chlapca, ktorý by bol hoden princezninho kamarátstva. A súťaž vyhral presne taký chlapec, ako ste vraveli. A teraz je princom. A viete iste, že je to Kaj? Celkom iste. Pravdepodobne. Chcem ho vidieť. A čo ak nebude chcieť s vami hovoriť? Musí. Musí napísať babičke list, že je živý a zdravý. A potom pôjdem. Ale som šťastná, že nie je pri tej pani. Možno to bola snehová kráľovna. Zavete ma k nemu. Obávam sa, že vás do zámku nevpustia. Je to predsa len kráľovské sídlo a vy ste prosté dievča. Ale varej by ste sa tam mohli dostať v noci. To je jedno, hoci aj v noci. Len už poďme. Krá, krá, krá. Tak, poďme. Eniky, beniky, kliky, be. Nie, už dosť, musíme ísť spať. Ale mne sa nechce ísť spať. Chcem sa hrať. A aby si vedel, budem sa hrať celú noc. Tak sa hraj. Ale nie so mnou, vieš? A ja sa pôjdem ráno previesť do lesa. A ty zostaneš doma, lebo by si od únavy spadla z koňa. No tak dobre. Pôjdem spať, ale... Len raz sa ešte so mnou zahraj. Tak. Na schovávačku? No! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Počul si? A čo som mal počuť? No, niekto tu je? Nevymýšľaj! A buď sa do 30 skrieš, alebo nehrám. 19, 20, 21, 22... Čo je? Tam, za závesom. Čo je tam? Myš? Nie, dievča a havran. Ale... Naozaj... Dievčatko... Ako si sa sem dostala? A prečo sa pred nami skrývaš, no? Už dávno by som bola vyliezla, ale som sa veľmi rozplakala. A prečo? Skryla som sa za záves a bola v ňom diera. Taká maličkosť. Ale cez tú maličko som uvidela vašu tvár. A preto si sa rozplakala? Áno, on nie je Kaj. A Gerda rozprávala a rozprávala. A slzičky sa jej od žiaľu kotúľali po pobledlých líčkach. A čo budeš teraz robiť? Hľadať Kaja tak dlho, kým ho nenájdem. Musíme Gerde pomôcť. No ale ako?
A povedz, kadiaľ chceš ísť? Na sever. Tá pani v bielom asi predsa len bola snehová kráľovna. Ty chceš ísť až k snehovej kráľovnej? Ale to je veľmi ďaleko. Musím. Už viem, ako ti pomôžeme. Vieš čo? Dáme ti sane. Sane. Krásane. A kožuch a čiapku. Rukávnik, rukavice a teplé topánky. Dnes si odpočinieš a zajtra pôjdeš. Nie, ja nebudem spať, veľmi sa ponáhľam. Ale Gerda, si predsa ustatá. Prešla si dlhú cestu. Odpočiniem si v saniach. Isto si aj vyhľadla. Kým dáme zapriahnuť do zlatých saní, navečeriaš sa. Ale nie, prečo do zlatých? Mne pomôžu hociaké. Zlaté sane sú najkrajšie. Najkrajšie? No. A tak nasadla Gerda do zlatých saní, zabalila sa do kráľovských kožušín a vydala sa na cestu. Čo chvíľa jej hlavička sklzla a Gerda zaspala. Snívalo sa jej, že letí na saniach s vetrom o preteky, že ešte chvíľočka a uvidí Kaja. Krásne zlaté sane, v ktorých sedela, vydávali síce nádherný zlatistý lesk, ale ťažko sa šinuli lesom. Pomaly, pomaličky. Daj se tu fľašu! Ale počkaj, počkaj! Hej, šehoňka! No! Čo je? Koris? Aká koris? Ticho! Sane. Nikoho z nich nevidno. Ťahajú ich 4 kone, sprievod žiadny. No a čo? Zdá sa, že sú zlaté. Zlaté? Zlaté sane. A bez sprievodu. Počujete? Už sú tu. Iha. Zlato. Dosť. Ticho. Naozaj? Zlaté. A v nich dievča. Tak čo je? Vystup. Kto si? Princezna. Ja nie, ja... Volám sa Gerda. Máš krásne kožušiny. A zlaté sane? Sú tvoje? Požičal mi ich princa. A jeneu. Prosím vás, pustite ma. Nechajte si sane, kožušiny, všetko si nechajte, len ma pustite. Musím ísť ďalej, prosím vás, pustite ma. No, privedieš na nás vojaku. A ešte, že čo? Hej, ty! Áno. Zastreliť! Nie! Mama! Elza! Zereka moja, no! Aký bol lov! Zastrelila som zajaca! A ty? Zlaté sane? 4 kone? A dievča. Dievča? No? Kde je? To mi dáš. Konečne sa budem mať s kým hrať a nezízať iba na tieto ohavné tváre. Ticho, lebo vás postrieľam. Ticho. Neboj sa, tebe neublížim. Pokým ma nenahneváš. Ja som Elza. A ty? Gerda. Netras sa tak. Nemám to rada. Oni sa ťa ani nedotknú. Ale keď nahneváš mňa, zarežem ťa sama. No poď, voľačo ti ukážem. Elza! Elza, kam idete? Ešte ti to dievčisko ujde, Elza! Neboj sa, ja si ustrážim. Ukážem ti svoj zverinec. Mám holubov, psov. Sú krásne. Páčia sa ti? Aj mne. Ale ty sa mi páčiš viac. A tvoj kožuch, rukavice a rukávnik sa mi tiež páčia. Dala by som ti ich, lenže... Je ti tých vecí ľúto? Myslela som, že sme priateľky. Vďačne by som ti ich dala, ale sa bojím, že zamrznem, keď pôjdem do krajiny snehovej kráľovnej iba v šatách. Prestaň s tou snehovou kráľovnou. Lenže sme sa zoznámili a už mi chceš ujsť. Nikam nepôjdeš.
Neboj sa, to je moja sova. Pozri, pozri, ako jej krásne žiaria oči. Ale mám aj soba. Polárneho soba? Veru polárneho. A vie dokonca aj hovoriť. Tak poď sem. No poď, sobíček. O, chytro, chytro. Haha, bojí sa. Každý večer ho šteklím nožom na krku. Celý sa vždy trasie od strachu. Veľmi je pritom smiešný. Pozri. Nie, nie, neubližuj mu, prosím. Či si čudná? No tak dobre, dám mu pokoj. Ďakujem. Sob, milý sob, prosím ťa. Nevieš náhodou, kde je ríša Snehovej kráľovnej? Viem. Čo si to tam šepcete? Zmizni, ty sobisko. No počuješ? Preč? Gerda, stále myslíš na útek? Nie, ja... A ide sa spať. Ľahneme si sem. Spávaš vždy s nožom v ruke? Vždy. Nikdy nevieme, čo sa môže stať. No spí už. Dobrú noc. Gerda? A čo máš stále s tou Snehovou kráľovnou? Vieš, minulej zimy... A čo, keď to nebola Snehová kráľovná? A kto iný to mohol byť? Chudá Kaj. Ale keby si dovolila, mohla by som sa spýtať soba. Tak dobre. Sob? Hej, sob! Neboj sa, nebudem ťa štekliť nožom. Povedz, videl si Snehovú kráľovnú? Videl. A nemala pri sebe chlapca? Skákal som vo svetle polárnej žiary po zasnežených rovinách, keď som zbadal kráľovnú. Pozdravil som ju. Neodpovedala mi, lebo hovorila za kýmsi chlapcom. Chlapec bol premrznutý a bledý, ale sa usmieval. Veľký bílý vtáci ťahali jeho sane. Sane, to znamená, že to bol Kaj. Áno, tak ho volala kráľovná. Kaj, iste mu je chudákovi zima. Mali by mu dať čaju s malinovou šťavou. Čo ak sa premení na kus ľadu? Kaj už necíti chlad, páni ľudské teplo. Pri bosku Snehovej kráľovnej sa jeho srdce premenilo na ľad. Nie, nie, tomu neverím. Musím ho vidieť, presvedčiť sa, že je zdravý. Určite mu je zima, je tak sám. Musím ho nájsť. Nikam nepôjdeš. Prosím ťa, Elza. Prosím ťa, nezdržuj ma a pomôž mi. Tak dosť. Ideme spať. Nedívaj sa na mňa tak prosebne. Samotnú ťa nepustím a ja s tebou nepôjdem. Nenávidím zimu. Pusť ju. Zanesiem ju až po hranice ríše Snehovej kráľovnej. Zmizni. Už aj spať. A ty si tiež ľahni, Gerda. A nepokúšaj sa ujsť, lebo ti ten nôž vrazím do brucha. Gerda. Gerda. Ty plačeš? Neplač. No, nemám to rada. Nenávidím slzy. Vieš, rada by som ti pomohla, ale ťažko by som sa s tebou potom lúčila. Vieš, ja som ešte nikdy nemala priateľku. Máš Kaja veľmi rada? Veľmi. A mňa? Mňa nemáš rada? Mám. Ale Kaj potrebuje moju pomoc. Tak spí. Gerda, vstávaj. Ponáhľaj sa rýchlo, kým sa nezobudí mama. Čo je? Čo sa deje, Elza? Sob. Hej, sob, počuješ? Tak poď sem. Tu máš, Gerda, svoj kožuch a čiapku. Ale rukávnik a rukavice si nechám. Veľmi sa mi zapáčili. Dám ti za ne soba. Ty ma prepustíš, Elza. Nemôžem vidieť tvoje slzy. A vôbec nechcem, aby si bola smutná. No,
Poboskaj ma na rozlúčku. Ďakujem ti, Elza, ďakujem. Ďakujem. Teba by som ešte veľa ráz chcela poštekliť nožom. Vtedy si taký smiešný. Ale teraz choď. Utekaj a dovez Gerdu do ríše Snehovej kráľovnej. A rýchlo, aby som si to ešte nerozmyslela. Pozdrav, Kaja. Gerda. Dovidenia, Elza. Dovidenia. Keď posledný raz zamávala Gerda z bojníckej cerke, pustil sa sob cestou necestou, cez hory a doly, cez veľký les a bažiny. Vlci vili, havrany kričali a sob len utekal a utekal. Nezastavil sa vo dne ani v noci, až keď ho ožiarila jasná polárna žiara, zastal s Gerdou pred chatrným domčekom. Už sme na mieste? Tu býva kráľovná? Nie, kráľovná nie, ale býva tu jedna stará, múdra Lapunka. Vie všetko. Zviazať všetky vetry sveta jednou niťou. Uvariť nápoj, ktorý dodá silu 12 mužov. Čítať zo sušenej ryby. Už veľakrát mi pomohla. Počkaj, zaklopem. Len poďte, poďte. Dobrý deň. Prišli sme. Viem, viem. Ty si Gerda, však? Dobrý deň. Je to dobré dievča. Chcel by som, aby si jej pomohla. Dala jej zázračnú moc. Aby premohla Snehovú kráľovnu, však? Aký si len hlúpučký. Nemôžem jej dať väčšiu moc, než má. Nevidíš, aká je jej moc veľká? Nevidíš, že jej pomáhajú ľudia i zvieratá? Že sa pešia takmer bosá dostala skoro na koniec sveta? Jej moc tkvie v jej srdci, v jej láske. Sama sa dostane k Snehovej kráľovnej. Ak jej láska neroztopí ľadové Kájovo srdce a nevyplaví črepinku z jeho oka, nezachráni ho nejaká moc sveta. Záhrada kráľovnej sa začína 2 míle odtiaľto. Dovez ju tam. To je jediné, čo môžeš pre ňu urobiť. Ty už nesmieš ísť ďalej? Tak teda dovidenia, milý priateľ Sob. Ďakujem ti. A teraz už utekaj, utekaj na slobodu domov. Gerda, nerozmyslíš si to? Nie. Je tu hrozná zima. A čím ďalej pôjdeš, tým bude krutejšia. Múry zámku Snehovej kráľovnej sú zo snehových závejov. Obloky a dvere zo severáka. Strecha s ciagľou. Ukáž mi, prosím, kadiaľ mám ísť. Ako chceš, Gerda. Pôjdeš rovno na sever. Neodbočuj ani vpravo, ani vľavo. Zámok je na konci tejto velikánskej záhrady. Možno, že kráľovna nebude doma. Ká je tak blízko? Dovidenia. Dovidenia a ďakujem. Ten vietor húči a húči a neprestáva ma zrážať z nôh. A navôkol ani živej duše. Nie sa koho spýtať, či ešte ďaleko do zámku. Či idem správnym smerom. Ja už nevládzem. Musím si odpočinúť. Sadnúť do snehu. Nie. Nie, nie. Musím ďalej. Kaj ma potrebuje. Kaj!
Kaj, kde si? Prosím ťa, ozvi sa. Pomôž mi. Kaj. Kde som to? Ľadové komnaty. Tu by mal byť Kaj. Kaj, ozvi sa. Povedz aspoň jedno jedinké slovíčko. Bari si už zamrzol. Kaj! Keď si pomyslím, že si sa premenil na kus ľadu, nohy ma už nechcú niesť. Ak sa neohlásiš, spadnem. Kaj! Ja som tu. Úpenlivo ťa prosím, ozvi sa. Ach, zablúdila som v týchto komnatách. Kaj! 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 Tichšie. Nevyrušuj ma. Kaj! To som predsa ja, Gerda. Isté, Gerda. Ty si už na mňa zabudol? Hlúposť. Nikdy som na nič nezabudol. Ako to hovoríš? Ach, aký si studený, premrznutý. Ani trochu si sa nepotešil, že som prišla. Toľko dní idem za tebou a ty ma ani len neprivítáš. Vítam ťa, Gerda. Ani sa na mňa nepozrieš. Ani sa na mňa neusmieš. Kaj, Kaj si to vôbec ty? Je to Kaj. Snehová kráľovná. Ja som to. Tak predsa si prišla. Ale ako vidíš, zbytočne. Zbytočne si sa namáhala. Zbytočne si trpela. Nie, nie. Našla som Kaja. Ale on ťa nepotrebuje. Je môj. Ako to váš? Kaj, povedz niečo. A čo to tam robíš? Skladám z týchto kúskov ľadu slovo večnosť. A prečo? Robí ľadovú skúšku rozumu. Ak sa mu to podarí, dá mu celý ľadový svet. A pár korčulí. Na čo by mu bol ľadový svet? Bez slnka, bez šťastia, bez smiechu. Kaj, nechaj to tak, prosím ťa. Poď, vrátime sa domov. Budeme sa znovu spolu hrať, smiať sa. Nemôžeš mať predsa tie kúsky ľadu radšej ako mňa? Ako svoj smiech? Smiech? Čo je to smiech? Počase sa vždy zmení na plač a dušu zaplní zbytočný žiaľ. Nie, každý žiaľ vystrieda radosť. Hoci len z toho, že svieti slnko. Predstav si, Kaj. Doma je jar. Vozy hrkocú na ceste. Lesy sa už zelenajú. A v záhrade vidno prvé kvety. Lastovičky prileteli a stavajú si hniezda. A nebo je čisté. Čisté, ako by sa práve umylo. Počuješ, Kaj? Tak zasmej sa trochu. Všetko je pominuteľné. I jar, slnko, kvety. Iba môj ľadový svet je večný a nemenný. A smutný, prázdny a bez ľudí. Prosím ťa, Kaj, poď so mnou. Nechcem ťa tu nechať samotného. A keby som tu zostala s tebou, zľadovať je Mia. A to sa nesmie stať. A čo by si potom počala, babička? Ty si už na ňu zabudol? Poď. Vrátime sa domov. Vyvedieme ju na slniečko. Pamätáš sa? Chceli sme jej kúpiť hojdacie kreslo a nové okuliare. Kaj, bez teba je doma tak smutno. A spomínaš si na syna toho stolára? Menoval sa Olaf. No ten, čo bol taký chorľavý. Martin odnaproti ho natlkol. A Olaf sa dal do plaču a vraví: keby bol doma Kaj,
ten by ma nedal. Nepočúvajú, Kaj! A vieš, že chcú topiť toho psa, ktorého sme volali Havo? No toho chlpatého. Mal si ho tak rád. Ostarel a už nevládze strážiť. A tak ho chcú utopiť. Ako by mohol za to, že už je starý. A Hugo už doskočí ďalej ako ty. A susedov je mačka. A Gerda plakala a plakala. Horúce slzy jej kanuli z tváre a padali rovno na Kajovo ľadové srdce. Kaj pocítil najprv teplo, horúčosť, bolesť a smútok. A Gerda rozprávala. A babička se dáva pod ružovým kríkom. Nič nevraví, len občas vzdychne. A keď si myslí, že ju nevidím, vytrie si rožkom šatky z kútka oka slzu. Nie! Slzu nie! Tu Kaja začali svrbieť oči. Počúval a z oka mu kvapla prvá slza. Druhá. Tá tretia mu vyplavila maličkú čerepinku z oka. Kaj! Gerda! Čo je ti? Prečo plačeš? Ublížil ti niekto? A prečo je tu taká zima? A kde je babička? A kto je tá pani? Čo sa stalo, Gerduška? Neplač. Gerda, neplač. Kaj! Kaj! Kaj, milý Kaj, mal opäť teplé ľudské srdce a jasný pohľad modrých očí. Opäť zatúžil po krásach jarného dňa a láskavej babičkinej náručí. A na pokraji jedného veľkého mesta, vo vysokom dome, takmer tam, kde sa strecha so strechou stretávajú, v podkrovnej izbietke za oknom plným kvetov, úsmiech neutícha. Vládne tam láska. V tej izbietke býva babička a dve deti. Dievčatko sa volá Gerda a chlapec Kaj.